Nech padne všetko staré, prežité. A zda nik netúži potom viac ako náš spoluobčan cigánskeho pôvodu. Veď pocítil v minulosti dosť ústrkov a biedy. Odhodlanie navždy skoncovať s takouto minulosťou vedie ruku so sekerou i ruky tých, ktorí zo skromných chatrčí vynášajú svoje imanie. Cigáni z Kendíc, dedinky pri Prešove, sa lúčia so svojou starou osadou, ktorá sa veru nijako nevynímala pri frekventovanej ceste vedúcej z Prešova do Košíc. Lúčia sa bez žiaľu, hoci zrovnávajú svoj starý tábor so zemou. Bez žiaľu preto, lebo ich čaká nový domov, čistý a svetlý, ako naša prítomnosť i budúcnosť. Nákladom vyše 500 000 korún ho postavili pre 14 mnohodetných rodín kendických cigánov, ľudí pracovitých a čestných.